mojej sminky. She's a vampire. A vyzerá akože goddamn gorgeous, si musíme povedať. Joj, toto ovládanie simské, toto mi chýba normálne. Look at that. S týmto som sa jebala, prosím pekne. Možno aj hodinu. Pokiaľ nepočítame aj mentálne pauzy, tak toto sú jej dvaja spolubývajúci. Absolútne neviem, kto to je, lebo teraz sa nasťahovali. A the lore is. Ona je proste to, čo by som chcela byť ja. Až na to, že I just can't shut the fuck up. Proste type z Darkest Secret je, že je proste upírka, nemá ani lights v onom izbe. Chcela som moc míňať peniaze, lebo mám v pláne ju dať na univerzitu a rada umeniem, takže si tu trénujem graffiti na svojej stene. To je vrchol mojich skillov. A kúpeľňu som nechala, tak proste však jebať na to.